Dnes si ukážeme, aké nové darčekové balenia má dobrá káva. Barikový set. Nájdete v ňom 100 gramov kávy, ktorá bola odležaná v súde od whisky, kávoládu Gentleman, v ktorej bolo použitých 12 gramov presne tejto kávy a 2 rumy. Infúzny set. Nájdete v ňom 100 gramov kávy zo Sumatry, ku ktorej počas jej spracovania boli pridané výťažky z vanilky, z jahody a z melónu. Ideálne na leto. Don Arnulfo set. Je to poznávací set, v ktorom sú kávy z 3 kontinentov. Z Afriky, z Ameriky a z Ázie. 24-hodinový set. Máme tu opäť 100 gramov kávy, ranná s veľkým obsahom kofeínu, denná, ideálna, keď si chcete na káve pochutiť, a večerná, bezkofeínová. Na našom e-shope tento set nájdete v tomto špeciálnom balení.